Čaute, motorajďáci, pozdravujem vás zo severného Maďarska, kde som sa teraz dostal vďaka aj Slovak for Rally týmu a vďaka pozvaniu maďarského dakarského jazdca Lajoša Horváta, s ktorým už máme dobré vzťahy a bol si s nami minule zajazdiť aj v Klačanoch. A teraz nás pozval sem do Maďarska a tuto, na tomto mieste majú takúto parádnu pieskovú trať. Máme za sebou celý deň jazdenia tu včera. Bola tu taká menšia zostava Slovak for Rally týmu a prišiel som aj ja s mojou motorkou a vlastne sme celý deň bojovali s týmto pieskom, alebo skôr poviem, že zabávali sme sa na tomto piesku. Piesok je terén, ktorý ja vyslovene, že mám rád. Vyslovene, že napriek tomu, že je fakt ťažký a že je fakt ťažké sa naučiť na piesku jazdiť, vždycky si nenechám ujsť takúto príležitosť ujsť. Predsa len toto miesto je pre mňa oveľa bližšie ako Záhorie. A tieto podmienky tu na sú tomu Záhoriu veľmi podobné. Ten piesok je tu veľmi jemný, robia sa veľmi hlboké koľaje a ako to na piesku býva, sú veľké vlny aj na tých rovinkách, takže je to dosť vysilujúce a únavné. Na druhej strane, keď človek tomu dá šancu, keď sa nevzdá po jednom, dvoch kolách, keď ho neodradí to, že v prvom kole 3-4 krát spadne, tak sa môže naučiť s tým pieskom bojovať a môže si kvalitne zajazdiť. Ja som jazdil na svojej motorke, na GSM, mám ju túto zaparkovanú. Dúfam, že z toho budú pekné videá a že si to budete môcť pozrieť. Rozhodne dám toto miesto ako odporúčanie a tip pre vás, čo by ste si chceli niekedy zajazdiť na piesku bližšie k našej hranici. My sme si tu užili vynikajúci deň včera. Nabehali sme pomerne do skôl tú kolo, ktoré sme si včera namotali, malo 2,5 km 2,6 a musím povedať, že aj po dvoch kolách mal každý čo robiť. Na tých ľahších motorkách dávali aj 5, ale ten terén, vlastne sú to také pisty pieskové, takže nielen, že sú vlny, ale sú vlastne aj koľaje a hlboký piesok. To je jeden z najťažších vôbec terénov pieskových, aké sú. Jazdil som duny a na tých dunách, pokiaľ tam nie sú žiadne koľaje, sa častokrát jazdí lepšie ako v tomto koľajovom piesku. Vynikajúco sme si tu zajazdili. Boli nejaké pády, vlastne bolo ich dosť veľa. Boli aj nejaké drobnejšie úrazy, ale dúfam, že teda sa to zaobíde bez nejakých vážnejších následkov na všetkých účastníkov a dúfam, že si tu prídeme zajazdiť čoskoro znovu. Toto video točím len preto, aby ste vedeli, že jazdenie na piesku je fakt šupa. Piesok vytvára jednoducho úsmevy na tvári, takže Laňo, mohol by sa nám k tomu niečo povedať? Ako sa cítiš? Ako si si včera zajazdil? Včerajšie zajazdenie bolo fantastické. Pozvali nás naši maďarskí kamaráti sem do areálu nejakého vojenského priestoru nad Vácom. A tie pieskové terény a pieskové trate tu sú naozaj skvelé. Maďari to vedia organizovať, takže zabezpečenie výborné. Kuchár, fotograf, dva dróny, že fotky sú pekné a bolo by to celé super, keby som to trošičku neprehnal s premotivovanosťou a nemal taký vážnejší pád. No ale tréningové sústredenie, myslím si, že veľmi dobre, všetci sú spokojní a tieto pieskové terény sú nám jednoducho vzácne a blízka, dobre sa tu jazdí. Ako sa jazdí s ťažkou motorkou v piesku? Ťažko. Ale neznamená to, že sa to nedá. Venujem sa tomu jazdeniu v piesku, alebo baví ma to už dlhé roky. Bol som s touto motorkou na Sahare v Maroku, bol som s Afrikou v Tunisku a vždy je to len o tom, že sa ten jazdec musí proste prepnúť, musí sa v hlave nastaviť a musí si z piesku, ktorý je v prvom momente veľký nepriateľ, spraviť hlavne kamaráta. To znamená, že sa ho nesmie báť a že musí držať tú motorku stále pod plynom, aj keď pod menším plynom, ale jednoducho každé zavretie plynu a ubratie takmer vždy končí pádom. A potom sa to dá. V piesku sa robia tu na tej trati hodne veľké koľaje, je to nepríjemné, ale keď som sa rozhodol, že nebudem tie koľaje riešiť a že nechám motorku ísť tam, kam chce a nebudem sa držať nejakých drážok, ale že nech si tá motorka vytvorí svoju stopu a že ten piesok je len nejaká vodná hladina, tak to poviem, a ja si to pustím, kade chcem a prestanete s tou motorkou vyslovene bojovať, vtedy sa to jazdenie nabere tú pravú šťavu a vtedy sa dá dobre zajazdiť. Samozrejme,
Na ľahšej motorke je to hodne ľahšie. Včera som si vyskúšal aj niektoré ľahšie motorky, čo tu kamaráti mali. Ale som veľmi rád, že som tu doniesol aj túto svoju hrču, svojho hrocha a že som si to tu s ním parádne užil. Tak vás pozdravujem zo severného Maďarska. Užívajte si motorky, užívajte si jazdenie a vidíme sa pri ďalších videách. Toto tu bola pre mňa tohto roku naozaj, že šupa. Jazdenie na piesku a na vlastnej motorke. Paráda.